Štefi, pociťuješ na sebe zlepšenie počas tohto sústredenia? Áno, pociťujem na sebe zlepšenie, že z každého tréningu aj z každého dňa, že sa trošku zlepšujem. Napríklad aj na pláži máme raz za čas tréningy. No a tam naberáme kondičku. Potom na dnešnom tréningu sme cvičili streľbu, aj kľúčky sme robili. A na poobednejšom tréningu sme hrali napríklad bago, klusali sme, čo je dobré na regeneráciu svalov. Potom sme boli pri bazéne, tam sme robili ako posilňovačky, stretching. A chodievame občas aj do wellnessov, tam tiež regenerujeme svoje svaly. Tomáš, pociťuješ na sebe zlepšenie počas tohto sústredenia? Určite pociťujem zlepšenie, lebo tu máme super podmienky a vynikajúce prostredie. Máme tu tri travnaté ihriska, na ktorých môžeme trénovať. Sice môžeme trénovať len na dvoch, jedno je v lepšom stave ako v tom druhom, a na obidvoch sa dá v poriadku trénovať. Trénovať. Máme tu aj wellness na zregenerovanie svalov. Rané tréningy máme väčšinou na piesku. A keď je zle počasie, tak trénujeme vo fitness centre. A sme radi, že tu máme dobrých trénerov, ktorí tu pri nás vždy stojí, keď máme najhoršie časy. A sme radi, že ich máme. A pocítim u seba zlepšenie, lebo sa snažím makať na každom tréningu. Áno, pociťuješ na sebe zlepšenie počas tohto sústredenia? Áno, určite cítim zlepšenie, lebo tu máme veľmi dobré podmienky aj prostredie. Máme tu veľké tri ihriska. Máme tu fitness centrum, keď je zlé počasie. Ráno niekedy máme aj na pláži na koordináciu. A po obede a po raňajkách máme na trávniku, na techniku a na behanie, a máme tu aj iné týmy a niekedy na konci dňa potom niekedy chodíme do wellnessu, aby sme si otriasli nohy, a to je asi všetko.